Televízia Markíza uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Jozef Vajda, Elena Podzámska, Emanuel Hasson, Táňa Radeva v seriáli Súboj vášní. Ďalej hrajú v slovenskom znení Silvia Peteová, Peter Rufus, Ivan Šandor, Rastislav Sokol, Dušan Sabo, Miroslav Trnavský, Judita Bilá, Katarína Brichtová, Lucia Vráblicová, Eva Landlová, Ivo Gogál, Martin Kaprálik, Dušan Cinkota, Helena Geregová, Ľuboš Kostelný, Zuzana Porubiaková, František Kovár, Judita Hansman, Martin Hronský, Alfred Acel, Miroslava Grožáková, Gabriela Škrabáková-Krojc, Gabriela Dzúriková, Ivan Laca, Peter Kolárik a Sidy Tobias. Soy insensible a ti, insensible a ti. Él me pone a mí. Adela, zavolaj ma, keď bude večera. To je Alvaro. Čo budeme robiť? Upokoj sa. Poď sem. Je tu niekto s tebou? Nie, nikto. Niekto? Piješ vodu z 2 pohárov? Samozrejme, že nie. Požiadala som Adelu o 2 poháre. Z jedného pijem vodu a z druhého víno. Necítim žiadne víno. Alvaro, prestaň už. Vypočúvaš ma, ako by sme boli na súde. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje. Takže samotný všemohúci vykonal zázrak a priviedol ťa do kostola. A prišiel som ho požiadať, aby mi pomohol, Otče. Pomohol? A v čom? Aby som našiel bábiku, ktorú som stratil. Krásnu bábiku, do ktorej som veľmi zamilovaný, Otče. No chvála Pánu Bohu, Gaspar. Ty si sa zaľúbil. Áno, Oče. Tak sa ďalej modli. Tým sa len priblížiš k Pánovi a on ťa za to určite odmení. Povedz mi, naozaj si zaľúbený do bábiky? Áno, držal som ju v náručí. Poboskal som ju. Patrón, jedlo je už na stole, nech sa páči. Dobre, Adela. Prečo si priniesla seňore 2 poháre? Nebola tu sama? Bola, patrón, čo si o mne myslíte? Povedala som ti, že som si z druhého pohára chcela dať víno. Je to tak, Adela? Áno, áno. Akurát som nenašla ani jednu otvorenú fľašku. V poriadku. S dovolením. Ideš so mnou do jedálne? Nie, Alvaro, nie som hladná.
Malina? Odišiel? Áno. Mama. Odišiel, ale zamkol nás. Ako teraz výjdem? To neviem. Soledad, kde teraz môže byť? Že by sa k nej Alvaro správal slušne. Keby som ja bol na jeho mieste, dýchal by som iba pre ňu. Si nejaký zamyslený. Čo je? Myslím na našu krstnú dcéru. Spomínam, aké rozkošné dievčatko bola. Tak čo, Alfonsína? Ty si sama a ja tiež? Prečo sa nedáme dokopy? A keď sa vráti Don Alvaro? Neboj sa. On sa tak skoro nevráti, určite. Okrem toho veľmi ma sklamal. Chceš to aj ty? Počúvaj. Buď ku mne milá, áno? Si čestný chlapúk. Nie ako patrón, on sa so mnou zahrával. Tak teda? Povedz mi, Jaime, poznáš to dievča, ktoré tu bolo včera? Nie, netuším, kto to je. No len no, iste to vieš. Žiaľ nie, naozaj nie. Dobre, v poriadku. Ak sa Emilio opýta, povieš mu, že som išiel k rieke, možno ju tam stretnem. Jasné? Jasné. Do keľu. Zabudol som mu povedať, aby si dával pozor. Hádam mu, nenapadne brodiť sa v rieke. Jedným z hlavných problémov je nedostupnosť terénu. Vojenská základňa potrebuje ľahko prístupné cesty. Ako to chcete riešiť, kapitán? Musíme cestu postaviť. Ale takú, ktorá nebude na úžitok iba armáde. Isté. Ale aj obyvateľom dediny. Dobrý nápad. A Orlando je kde? Odišiel. Nepovedal kam. Ja vyžadujem disciplínu. Budem sa s ním musieť vážne porozprávať. Keby som nebol taký chudobný, už by sme mohli byť zosobášení. Ani nevieš, ako čakám, kedy ten deň príde. Santos! Don Maximo. Čo? Ide sem. Santos! Santos! Čo potrebujete, patrón? Už zase sa nudíš? Mal by si pracovať, kamarát. Prišiel som sa iba okúpať. Neplatím ťa za to, aby si sa kúpal. Nevidel si Rositu? Nie, seňor. Prečo sa ten starý zaujíma o Rositu? Už je preč. Áno, pýtal sa na teba. Boh vie, čo má zase za ľubom. Maj sa na pozore, láska. Je to starý chlípnik. Ak ti niečo urobí, prídeš a povieš mi to. Nech sa neopováži, lebo za seba neručí. Nie, drahý. Nezabúdaj, že on je patrón. Hej ty! Nevidel si tu dievča? Poďme. No tak. Poďme. Pohni sa. No tak. Poďme. No. Pohni sa. No tak. No. No. Ste zachránený, seňor. Už je dobre.
Vediem vás do jaskyne mojej mamy. Úbohý koníček. Stiahol ho vodný vír. Vera mi povedala, že nechceš jesť. Nie. Stále sa hneváš? Kto som, aby som sa mohol hnevať? Prosím ťa, Angel, len nerob zo seba obeť. Nezmysel. Trápi ma, že si sa stal bezcitným a chladným. Sklamanie v láske v tebe zabilo všetky city. Vieš, že som jej chcel dať len ponaučenie. Nie, nehnevaj sa, Emilio. Ale myslím si, že si zašiel priďaleko. Čo ti je, Angel? Nehovor mi, že žiarliš. Alebo ťa štve, že si ju nepoboskal ty? Nie, o to nejde. Ja by som si nikdy nevzal žiadne dievča násilím. Nechod na mňa s takými hlúposťami. Poznám ťa lepšie ako iný. Veľmi dobre vieš, že si prekročil hranice. Áno, máš pravdu. Nechal som sa uniesť tou neuveriteľnou podobou Zalinou, ale... Sľubujem ti, že si to už nedovolím. Spokojný? Nebuď smutná. Adela nám určite príde otvoriť. Zostala by som s tebou celú noc, mama, ale ak sa nevrátim do jaskyne, Gaspar a Luba sa budú o mňa báť. Alina, musíš utiecť. Musíš sa dostať do Puebly, požiadať o pomoc Eliasa. Viem, mama. Predtým som mala nádej, že mi pomôže Emilio. Ale videla si to. Áno, s ním nemôžeme počítať. Nie. O, mama, prečo sa tak veľmi zmenil? Nevieš, koľkokrát som snívala o tom, že ho znova uvidím. Že ma opäť vrúcne poboská. Teraz je všetko úplne inak. On nie je ten Emilio, ktorého som poznala. Zvláštne, že sa Orlando ešte nevrátil. Nepozná to tu dobre. Možno sa stratil v lese. Veď sa objaví. Nemôžeme ho dlhšie čakať. Vychladne nám večera. A čo je s ostatnými? O chvíľu nás dobehnú. Prikázal som im poodkladať nárade. No, musia byť po tom včerajšom večere unavení. Kedy odchádzajú naše krásavice? Zajtra. A zostaneme tu sami ako prst? Počuj, sú aj iné ženy, ktoré vám môžu robiť spoločnosť. Hovorili mi o nedalekom hostinci. Nezostanete na súde. Adela! Prosím, patrón. Odnes seňore niečo na jedenie. Áno, patrón. Volali ste ma, Don Alvaro? Áno, volal. Chcem počuť, či si už niečo zistil. Kto je ten idiot, ktorý si zmyslel, že pomôže tej ženskej utiecť? Povedal som vám, že to boli len klebety. Tu nie je nikoho, kto by si dovolil neposlúchnuť vaše rozkazy. Na to sa radšej nespolieham. Ak niečo zistíš, neváhaj a povedz mi to. To je samozrejme. S dovolením. Prepáčte. Môžem niečo povedať? Čo sa deje? Išiel som okolo a počul som, o čom ste hovorili s Rutiliom. Áno, no. Zdá sa mi, že Rutilio nie je spoľahlivý. Mám isté podozrenie, že vie viac, ako vám tvrdí. Tak nech sa má na pozore. Pretože ak sa dozviem, že ma zavádza, dám ho zlikvidovať. Naozaj tu mieniš trčať? Áno, Mana, je to tu ako na opustenom ostrove. Žiadna telka ani telefón. Čo tu budeme robiť? Ja túžim po Emiliovi, nie po zábave. Musím sa s ním stretnúť, nechcem, aby ma znova odmietol. Chcela by som, aby medzi nami konečne niečo bolo. Santos mi povedal, že mi pomôže, mama. To je skvelé. Áno. Schovaj sa. Adela ti prinesie niečo pod zub. Povedala som, že nie som hladná. Teraz ma dobre počúvaj. Upozorňujem ťa, že ak sa pokúsite o útek, zabijem ju a teba tiež. Stále viac som presvedčená o tom, že si blázon. Áno, som. A ako vieš, blázni nerozmýšľajú. Sú schopní všetkého.
Mama. Myslíš, že je naozaj schopný zabiť nás? Neviem, čo ti mám na to povedať. Tvoj otec sa skutočne správa absurdne. Nerob si starosti, moja. Stále viac som presvedčená o tom, že si blázon. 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 Nie, ja nie som blázon. Nemôžem byť blázon. Nemôžem byť blázon! Nemôžem. Som vám zaviazaný. Naozaj neviem, ako sa vám odmením. Nemusíte nám toľko ďakovať. Ako to, že nie? Zachránil som vás. Vír stiahol vášho koňa a skoro ste sa utopili aj vy. Bože, úbohé zviera. Musí byť hrozné bývať v jaskyni. Je tu zima, vlhko, nemôžete vetrať. Počúvajte ma. Vy bývate v Zlatom paláci? Pre tých, ktorí nemajú inú strechu, musí byť strecha jaskyne postačujúca. Seňor. Orlando. Poručík Orlando Villaseñor. Vy ste naozaj poručík? A vy naozaj bývate v tejto jaskyni sami? Nie, seňor. Bývam tu aj ja. Chcem ťa požiadať o láskavosť. Čo si len rozkážete, Angel? Hovor o Flor. Tuším, že my dvaja sa poznáme. Áno, stretli sme sa včera večer. Zazrel som vás v salóne. Dozvedel som sa, že Emilio nebol dobrým hostiteľom. Váš priateľ sa nevie správať k ženám. To ma prekvapuje. Ste prvá, ktorá to tvrdí. Väčšinou mu ženy zvyknú podľahnúť. Ja som iná. Áno. Vidím, že na Emilia reagujete celkom inak, ako som zvyknutý. Bola by som radšej, keby sme už nehovorili o vašom priateľovi Emiliovi. Rozumiem. Iste. Napokon, ja som sa vám prišiel za neho a za všetkých jeho spoločníkov ospravedlniť. Snáď pochopíte, že sa s vami nedokázali baviť tak, ako si to zaslúžite. My vojaci sme drsní chlapi. Ale dúfam, že by sme sa mohli priateľiť. Seňor, ja toho o tej Flor veľa neviem. Viem iba, že býva v tej jaskyni s Bosorkou a s Gasparom. To je všetko. To mi stačí. Prečo o nej nikto nechce hovoriť? Ubezpečujem ťa, nechcem jej ublížiť. Naopak, rád by som jej pomohol. Myslíte to vážne? Vy by ste našej Flor pomohli? Samozrejme. Jasné, že áno. Hovoríte o tom dievčati? Prepačte. Len choď. Asi si mi nerozumel. Nechcem už o nej počuť ani slovo. Dobre, Emilio, ako chceš. Už o nej nebudem hovoriť, keď ti to tak prekáža. Hoci neviem, čo ti mohla urobiť. Prečo si proti nej taký zaujatý? Teda, iba ak by si... Ak by som ju čo? Od nenávisti k láske je vraj iba krok. Prestan trepať o hlúposti. Dám hľadať Orlanda. Zdá sa, že sa stratil. Keby som mohol niečo urobiť, veľmi rád by som zmazal ten včerajší nevydarený večer. Netrápte sa, seňor... Poručík. Poručík Orlando Villaseñor, k vašim službám. Vy už moje meno poznáte, ale ja som to vaše ešte nepočul. Volám sa Flor. Som dcera správcu. Keď som bola malá, môj otec ma opustil. A Luba a jej syn ma prijali. Bývam s nimi v tejto jaskyni. Ako vidíte, nemáte si ma prečo vážiť, tak ako seňor Emilio Valtiera. Nie všetci muži sú rovnakí. Pre mňa je žena vždy ctená dáma a zaslúži si moju úctu. Beriem. Bude sa volať Alina. Alina? Alina Montejalva. Milujem ju! Vrátim sa po ňu! Aj po moju dceru! Bol som až taký slepý. Muselo sa mi stať to isté, čo môjmu otcovi. Tvrdil, že budem šťastnejší ako on. Čo
Čo si zo mňa urobila Soledad? Bohužiaľ nemôžem žiť bez teba. Nemôžem. Jaime, Prosím, patrón. hovorí, že poručík Villaseñor si šiel zajazdiť na koni? Áno, patrón, osedlal som mu koňa. Potom je zvláštne, že sa ešte nevrátil. Aby sa nestratil. Nepozná Sieru dobre. Dúfam, že si ho upozornil na vodný vír. Nie, patrón, nespomenul som si na to. Ty si zabudol na takú dôležitú vec? Odpuste mi, patrón, ja totiž, prepáčte mi, zabudol som. Poručík mi neustále kládol kopu otázok o tej dievčine. O akej? O tej, čo tu bola včera. O Flor. Takže sa na ňu pýtal. Preto si vyšiel na malú prechádzku na koni. Poručík Villaseñor je gavalier. Aj ten druhý vyzeral ako gavalier. A vykľul sa z neho na nič hodník. Neuvedomuješ si to? Všetci sú rovnakí. Odhodia ťa ako starú, použitú handru a zdrhnú. Sú horší ako psi. Lenže psi sú dobré, poslušné a inteligentné. Ach, Luba. Majú pevný charakter. Nie, poručík Villaseñor nie je taký. Je milý a čestný. Emilio áno. Emilio sa zmenil. Už nie je tým, kým býval predtým. Gaspar, umyť riad. Áno, mama. Tu máš, Gaspar, potom ti pomôžem. Prosím. Ďakujem.